To. Vážení tu prítomní, ležiaci pod stolmi, aj tí, čo sa len potácajú okolo, milí smutoční hostia, aj tí, čo si sem prišli len vypiť za decák páleného, vítam vás na pohrebe našej najdrahšej bytosti, vítam vás na pohrebe našej milovanej basy. Utrime si slzu v oku, zahazme cigaretové špaky a spoločne sa rozlúčme s tou, ktorá celé fašiangy nevytriezvela a svoj život dožila v dôstojnej opitosti. Domine, domine, čo to búcho chce v komíne? To tam búchotalo, veď na všetko pokápalo. Dolores, Dolores, naučia sa v pekle mores. Na mňa sú vám všetci krátky, za 40 dní som spátky. A ty, milá naša basa, tancovala pri tebe celá chása. Včera som sa chytal za koleno, dneskaj si už na márach vystrená. Keby z nebola toľko pila, bola by si ešte žila. Uvala som dní celého, deň neliter páleného. Dolores, Dolores, naučia sa v pekle. Nastala nám pera,
Скайте у жари свечко. Вчера сон ту видел смрятку, на робе лавеля смутку. А ты наша баса мила, где же сердца ты раскрыла? Не бойте за мои мили, объявим са в правей хвили. Lepo mali na mňa, ja som basa stará, strojnicami knižnú, kroci sami hlava, hlava sami kroci, všetáho starého, či od tancovania, či od Chraňuj nás, basa, od všetkého zlého. Ochraňuj nás, basa, od referenda za možnosť sobášenia sa piva s borovičkou. Ochraňuj nás, basa, od moslimiek na slovenských plážach. Ochraňuj nás, basa, od štrajku učiteľov a pracovníčok erotických salónov. Ochraňuj nás, basa! Od výpovedí zdravotných sestier a výpovedí Juraja Širokého z Váhostavu. Ochraňuj nás, basa! Od súdenia kriminálnikov slovenskými sudcami. Ochraňuj nás, basa! Od silvestrovských donchuanov z Kolína nad Rínom. Ochraňuj nás, basa! A teraz zborovo odpovedáme, čo nám treba. Nový zákon o bezplatnom predaji destilátov v dni pracovné a počas víkendov. To nám treba! Vystavať plot proti takým migrantom, ktorí sú abstinenti a nejedia bravčové meso. To nám treba! Namiesto plynovodu z Ruska vystavať vodkovod. To nám treba! Prispieť chudobnému Grécku na zvýšenie dôchodkov dvojmesačnou prácou bez nároku na mzdu. To nám treba! Pacientom s nízkym tlakom púšťať v nemocniciach filmy s erotickou tematikou. To nám treba! Novými pracovnými rukavicami odmeniť najzornejšieho aktivačného pracovníka z Luníka 9. To nám treba! A nakoniec vyhlásiť Fašiangi za slovenský štátny sviatok. To nám treba! A hlavne, majte radi slovenské pesničky, čo spievali naše babičky. A na Veľkú noc sa stretneme pri pohári dobrej slivovičky. Patianky sa kratia, už sa nenavrátia. Staré babi plačú, že sa nevyskáču. Staré babi plačú, staré babi plačú, že sa
tak milují Kašiangové časy. Lebo sme to jedli, to more kováči. Lebo sme to jedli, lebo sme to jedli. Komore kováči, komore kováči. Keby nám neboli Kašiangi skončení, boli by sme boli celý rok veselí. Boli by sme boli, boli by sme boli, celý rok veselí, celý rok veselí. Už je to Kašiango, aj po všetkej kráse, tu sa búcha zešu na vrhlavé páče. Ha ha ha.